A prvý z našich produktov, ktorý vždy predstavujeme prvý, on, ako vidíte, táto fľaša je schovaná za bielou za deň, lebo oni sa nepredávajú zvlášť jedna alebo druhá, oni vždy idú spolu, lebo deň a noc, oni nemôžu byť jeden bez druhého, ako nemôžu byť deň bez noci a noc bez dňa. Oni jeden druhého doplňajú a tento smer bol vybraný, že rozdelenie metabolizmu človeka na dve časti, na denný a nočný, že potrebujeme rôzne látky. On bol vybraný doktorom Kardashom už dávno, už 5 rokov je na trhu v našej firme a minulý rok on bol aj ocenený Nobelovou cenou výskumy v tomto smer metabolizmu človeka. Traja americkí vedci boli označené Nobelovou cenou za to, že rozdelili tento metabolizmus človeka, že potrebuje rôzne látky a tak ďalej. A my sme radi, že sme vybrali ten smer ešte dávno, lebo doktor Kardaš, ako som vravela, on sa rozvíja, on je zamilovaný do biológie, do rastlín, do prírody, on to vie a on to využíval ešte skôr, ako to už bolo ocenené. Duo Life deň, on vám dáva látky, ktoré potrebujete pre správne fungovanie, energiu dodáva. Naše produkty sú založené na princípe fytoremediácie a synergizácie. To znamená, že fytoremediácia, že rastlina a návrat ku životu a synergizácia, to znamená, že je jeden produkt, jedna rastlina napríklad a oni skúšali, vyberali, že ktoré s nimi spolu účinkujú, ktoré zosilňujú ich účinok. Ako keby ste zobrali iba jednu, vypili, tak nedosiahnete taký účinok, ako keď ich máte tu 13 a oni spolu pomáhajú jeden druhému a strojnásobňujú svoj účinok. V Duo Life deň litrom je noni a ostatné sú synergizátorami, najviac je to lucerna. Ako vidíte, je tu ženšeň, šípková rúža, malína, aloe vera, brusnice. To sú zdroje vitamínu C a rôznych mikro-makroelementov, ktoré potrebuje vaša bunka. A Duo Life deň reguluje celý metabolizmus, humorálny, on, ako som vravela, dodáva energiu. Ja keď som to začala piť, som prestala piť kávu skoro, lebo som ju nepotrebovala. A Duo Life noc, on naopak, on už detoxikuje, očisťuje, regeneruje organizmus, pomáha sa mu zbaviť toho, čo on má za deň, znižuje stres. On má v sebe líder goji a lucerna tiež je jeho hlavným synergizátorom. Taktiež sú tu slivky alebo napríklad repa červená. Oni pomáhajú tráveniu, všetko, čo ste zjedli za deň, oni tiež tomu spôsobujú. Deň a noc sa môže užívať 25 ml ráno a večer. Ráno deň sa odporúča používať pol hodinu pred jedlom, ale keď napríklad, lebo on zvyšuje chuť do jedla, on dodáva energiu. Ale keď napríklad máte podraždenú sliznicu žalúdka, tak sa odporúča radšej pol hodinu po jedle alebo počas jedla, aby nesprovokovať ju. Alebo napríklad, keď chcete schudnúť, tak radšej jesť po jedle, piť. Duo Life noc, on už pol hodinu pred spánkom sa používa, konzumuje po tom, ako ste sa najedli, vyčistili zuby a tak ďalej. Niekto hovoril, že na každého to má iné účinky. Niekto hovoril, že vypil noc a pol hodinu potom zaspal a predtým napríklad mal taký nekľudný spánok. Mali sme príbeh jednej učiteľky zo Žiezny, že ona iba deň a noc zatiaľ začala užívať, ona bola taká vystresovaná, nervózna a po 2 mesiacoch užívania úplne bola iným človekom a prišla sa poďakovať firme.